V tomto videu si povieme niečo o tom, čo sú to zlomky a ako ich zapíšeme. Existuje veľa spôsobov, ako si vieme predstaviť zlomok, ale my sa pozrieme na ten základný spôsob, ako si ho môžeme zadefinovať. Máme tu teraz tento zelený štvorec a povieme, že tento celý zelený štvorec predstavuje náš celok. Teraz si tento môj celok rozdelím na 4 rovnaké diely. Takže nakreslím jednu čiaru, takto cez stred a tým som si ho rozdelila na dve rovnaké časti. A keď teraz nakreslím ešte jednu čiaru, takto, dostávam 4 rovnaké diely. Keď teraz vyfarbím jeden diel na červeno, otázka bude, aký zlomok z tohto môjho celku je zafarbený na červeno. Spolu sme mali 4 diely a zafarbili sme tento jeden. Takže to bude vlastne jeden zo 4. Však mohli by sme to zapísať takto. Pod zlomkovou čiarou mám štvorku, lebo tá predstavuje môj celok a hore nad zlomkovú čiarou si zapíšem jednotku dostávame jednu štvrtinu. Jeden zo štyroch dielov sme zafarbili na červeno. Môžeme sa na to pozrieť dvoma spôsobmi. Buď povieme, že je to jeden diel zo štyroch zhodných dielov, alebo povieme, že je to tento môj celok vydelený štyrmi. Skúsme ešte jeden príklad, ale tentokrát porozmýšľajme, ako by sme zakreslili jednu osminu. Jednu osminu. Mohli by sme to spraviť tak, že rozdelíme teraz tento obdĺžnik na 8 rovnakých častí. Takže poďme to skúsiť. Tento môj obdĺžnik predstavuje celok a ja ho teraz rozdelím na polovicu. A dostávam 2 rovnaké diely. Každý z nich znovu rozdelím na 2 zhodné diely a opäť každý diel rozdelím znovu na 2 rovnaké diely. Takto dostanem 8 dielov, čiže som rozdelila môj celok. Tento fialový obdložník na 8 rovnakých dielov. Máme 8 rovnakých dielov a máme znázorniť 1 osminu. To znamená, že musím vyznačiť práve jeden z týchto 8 dielov. No, môžem vyfarbiť ktorýkoľvek diel a stále to bude 1 osmina. Vyfarbím napríklad tento tu, aby som vám ukázala, že to nemusí byť vždy iba tento prvý diel. Takže ešte raz. Tento malý obdložník, ktorý som vyfarbila na červeno, predstavuje 1 osminu môjho celku. Pripravila som si ešte zo pár ďalších príkladov. V každom celku už je teraz jeden diel vyfarbený na červeno. Teraz by som chcela, aby ste zastavili video a buď z hlavy alebo na papier skúsili zapísať, aký zlomok z celku je vyfarbený na červeno v týchto troch obrázkoch. Takže ak sa na tento fialový štvorec pozeráme ako na náš celok, aká časť nášho celku je vyfarbená na červeno? Takisto aj pre tento modrý kruh. Modrý kruh predstavuje celok a mňa zaujíma, aký zlomok z toho celku je vyfarbený na červeno. Ak žltý trojuholník predstavuje náš celok, aký zlomok z tohto celku je vyfarbený na červeno. Skúste teda teraz zastaviť na chvíľu video a zapísať tieto zlomky. Pozrime sa na každý z týchto príkladov. Tento štvorec máme rozdelený na tri rovnaké časti a jedna z nich je vyfarbená na červeno. Takže náš zlomok môžeme zapísať aj takto. Do menovateľa zapíšeme trojku, pretože máme tri zhodné diely. No a sem hore do čitateľa napíšeme jednotku, pretože práve jeden diel máme vyfarbený na červeno. Čiže tento červený obdĺžnik predstavuje jednu tretinu nášho celku. Máme tu teraz kruh, ktorý je rozdelený na 1, 2, 3, 4, 5 rovnakých dielov. Jeden z nich je vyfarbený na červeno. Takže náš zlomok môžeme zapísať takto. Sem dole pod zlomkovú čiaru napíšeme 5, pretože náš celok je rozdelený na 5 zhodných dielov. No a keďže vyfarbený máme jeden diel, sem hore do čitateľa napíšeme jednotku. Čiže jeden tento diel predstavuje jednu petinu nášho celku. Tento tretí príklad je zaujímavý. Na prvý pohľad sa môže zdať, že máme 4 diely a jeden z nich je vyfarbený na červeno. Takže náš zlomok by potom bol 1 štvrtina. Tu si však treba dať pozor. Musíme si zapamätať, že náš celok musí byť rozdelený na rovnaké diely. A ako vidíme na tomto trojuholníku, tieto diely nie sú zhodné. Je celkom zreteľné, že táto časť je menšia ako napríklad táto časť. Alebo táto druhá časť. Môžeme teda povedať, že tento náš trojuholník nie je rozdelený na štyri zhodné diely. Takže nemôžem povedať, že táto červená časť by bola jednou štvrtinou z nášho celku. Takže to nie je jedna štvrtina. No a v tomto prípade nevieme povedať, aký zlomok trojuholníka je vyfarbený na červeno, keďže tieto diely nie sú rovnako veľké.